Vážení rodičia, dovoľte mi niekoľko základných informácií o predchádzajúcom školskom roku a samozrejme o novom školskom roku 2014-2015. Minulý školský rok sme ukončili s počtom žiakov 227, tento školský rok nám počet žiakov mierne stúpol na počet 239, takže sme mohli otvoriť dve prvé triedy. Rozlúčili sme sa s dvomi kolegyňami a takisto dve kolegyne sú tohto času na materskej dovolenke. Tento školský rok nám do pedagogického kolektívu pribudla nová pani katechétka a nová pani učiteľka v prvej triede. Novinkou na našej škole bude pôsobenie 3 pedagogických asistentov. Čo sa týka materskej školy, tu vstupujú do nového školského roka s plným stavom detí o počte 56. Personálne zloženie pracovného kolektívu ostáva v rovnakom zložení. Počas minulého školského roka sa pre materskú školu zabezpečilo nákup techniky, hračiek, ale najvýraznejšou zmenou bola kompletná rekonštrukcia oplotenia. Tento školský rok máme naplánovanú výmenu interiérových dverí. Vrátim sa späť k základnej škole. Pedagógovia si počas minulého školského roka zvyšovali svoju kvalifikovanosť v štúdiu informatiky, etickej výchovy, florbalu, telesnej výchovy či šlabikára. Škola sa zapojila do 3 projektov a samotní pedagógovia do ďalších 2 projektov. Vo všetkých projektoch sme boli úspešní. Škola získala 2 interaktívne tabule, 2 notebooky, 1 počítač, 20 kusov tabletov. Toto všetko v celkovej sume prevýšujúcej 12 000 eur. Tiež sme získali licencie na elektronické testovanie žiakov v hodnote 3500 eur. Čo sa týka obnovy interiéru školy, počas minulého roka sme skrášlili prostredie školskej jedálne výmenou interiérových dverí, výdajových okienok. Zrekonštruovali sme podlahu v jednej učebni, v kancelárii ekonómky a školskej psychologičky. Tiež sme kompletne zrekonštruovali starú počítačovú učebňu. Vymalovali sme niekoľko tried, vymenili nábytok v zborovni, riaditeľni a zriadili sme novú zborovňu pre učiteľov 1. stupňa. V tomto školskom roku máme naplánovanú postupnú rekonštrukciu šatne pre žiakov a pokiaľ sa všetko podarí, aj kompletnú rekonštrukciu strechy telocvične. Samozrejme ideme sa naďalej zapájať aj do projektov podľa aktuálnych víziev. Od septembra takou najvýraznejšou zmenou je zavedenie kompletnej elektronickej dokumentácie školy. To znamená, že učitelia už nevstupujú do tried klasicky s triednou knihou a klasifikačným záznamom, ale postačuje im len tablet či notebook. Rodičia budú ešte o tejto zmene komplexne informovaní. Nebude potrebné využívať klasické žiacké knižky. V posledných rokoch sme mali problémy s tým, že žiaci buď si nenosili žiacké knižky, prípadne mali 2 alebo 3 knižky. V súčasnom systéme rodič okamžite vidí, či je jeho dieťa v škole, takisto je hneď informovaný o známkach, pochvalách či upozorneniach na nedodržiavanie školského poriadku. Systém takisto umožňuje zadávanie domácich úloh, upozornenie na testy a podobne. Do tohto systému môžu rodičia vstupovať pomocou počítača, ale aj pomocou smartfónov či tabletov, kde existuje zadarmo dostupná aplikácia. Samozrejme, aj škola je recipročne informovaná o aktivite rodiča, či sa zaujíma o prospech a výsledky žiaka a ako často. Ale tak, ako som povedal, rodičia budú o tejto zmene ešte komplexne informovaní. Samozrejme, vychádzame v ústrety aj tým, ktorí nemajú možnosť pripojiť sa na internet. Na vyžiadanie budeme samozrejme viesť aj klasickú žiackú knižku. Plánujeme pokračovať ďalej aj v motivačnom programe pre žiakov, ktorý bol novinkou predchádzajúceho roka. Tu sme oceňovali triedu mesiaca, super triedu roka, najlepších jednotlivcov. Hodnotíme počet pochvál, počet zápisov, úpravu triedy a šatní, triedenie odpadu a aktivitu žiakov pri zapájaní sa do mimovyučovacích aktivít. Minulý rok si víťazné triedy mohli vybrať každý mesiac z 3 cien: pizza pre štvoricu, mliečna desiata alebo pomalovanie vnútornej strany dverí podľa návrhu triedy. Štandardne trieda získala počas mesiaca prednosť školskej jedálni. Super trieda roka získala deň riaditeľského voľna, ktorý môžu využiť na výlet.
Najlepší žiaci získali tablet a poukážku do salónu krásy. Ako rezervu vidíme malú úspešnosť školy vo výsledkoch testovania žiakov 9. ročníka. Pokúsime sa tento rok o vylepšenie výsledkov. Okrem testovania deviatakov sme sa zapojili aj do pilotného testovania žiakov 5. ročníka, ktoré nás čaká v jesennom období. Všetky tieto drobné či väčšie zmeny by nefungovali bez podpory rodičov a žiakov. Týmto sa chcem poďakovať za spoluprácu aj im. Zároveň chcem rodičov aj vyzvať na ešte širšiu spoluprácu, komunikáciu či hľadanie spoločných riešení pri problémoch. Takisto ďakujem aj za doterajšiu spoluprácu vedeniu obce Pliešovce, Sása, Bzovská Lehôtka, sponzorom a širšej verejnosti. Sice ich spomeniem ako posledných, ale moje prvé ďakujem malo patriť všetkým pedagogickým a nepedagogickým zamestnancom základnej i materskej školy. Tak držme si palce v novom školskom roku 2014-2015. Vás tu všetkých, najmä vás, obyvateľov, ktorí tu 9 rokov prebývate v tejto škole, ako ste vy žiaci. Vítam tých, ktorí tu tých 9 rokov bývať ešte len budú, našich prváčikov, samozrejme aj rodičov. Vítam kolegov, ktorí po 2 mesiacoch znova nastúpili do svojej práce. No a samozrejme vítam medzi nami aj hostí, predovšetkým starostu našej obce Pliešovce, pána inžiniera Štefana Sýkoru. Milí žiaci, vážení riaditeľ, vážení učiteľský zbor, vážení zamestnanci, vážení rodičia, dovoľte by som vás privítal na nového školského roku a srdečne vás pozdravil v mene svojom starostov obci Sása, Bzovská Lehôtka. Zvlášť chcem privítať a pozdraviť našich malých prváčikov, pre ktorých sa otvára svet poznania. Dovoľte, aby som vám, milí žiaci, zaželal veľa dobrých učenia, učiteľov preventedy a všetkým vás požehnať šťastie a zdravie. V novom roku 2014-2015 vám takisto želám týchto troch hostí. Lásku, aby sme sa do tej našej školičky tešili a chodili s radosťou v srdci. Zdravie, lebo bez neho to nejde. A úspech, aby každý jeden z nás prežíval svoj osobný príbeh úspechu. Keď tento príbeh otočím, dalo by sa povedať, že ak chceme byť úspešní, okrem toho, že by sme mali byť zdraví, mali by sme všetky veci robiť aj s láskou. Vážení rodičia, na to, aby vaše deti každý deň prežívali ten svoj osobný úspech, sa postará nasledovný tým ľudí. V prvej triede to budú pani učiteľky Peničková a pani učiteľka Šimková. Pani učiteľku Šimkovú zároveň aj predstavujem ako našu novú kolegyňu, tak poprosím obidve pani učiteľky, aby vyšli von. Okrem toho v školskom klube deti sa budú vaše deti starať. Pani Sotková a pani Ranianková. Poprosím teraz pani učiteľky za prvú A, pani učiteľku Peničkovú a za prvú B, pani učiteľku Šimkovú, aby prečítali zoznamy prvákov, prebrali si žiakov. Macková Ema Obektín Marcel, Švarcová Alexandra, Švarcová Ema, Salajová Michaela, Šári Kristián, Šimún Kristián, Urlán Juraj, Vajdura Kristián, Veľkov Jan a Zamišková Nataška. Všetci sme? Áno. Černota, Danko,
Ahojte. Hopla. Poďme sa poznať. Kto sa tešil? Tešili ste sa? Kto má strach? Kto sa bál? Troštičku. Troštičku bál. Aj ty si sa bál, Filipko? Ja si myslím, že ty si sa nebál však. Ani Kristián. Čo sa ti ako rozprávila o postavičkách? Dobrý bol v rozprávke. Pozerala si alebo si čítala? Čítala nie, mami čítala možno, Ocko. Videla si v televízii rozprávku, áno? Dobre, takže môžeš teraz dávať trošku nižšie. No, skús popozerať. Ktorým písmenkom začína tvoje meno? A. Takže pozrite sa na tie červené, to sú dievčenské a mladá. Tak, výborné. Tak, super. Povedz nám, čo sa ti dneska v škole páčilo najviac? Páčilo sa mi, ako sme sa rozprávali vnúka v škole, potom sa mi páčilo jedáleň. V škole páčilo. Ako bola vyzdobená trieda, sa ti páčila, no? Čo je? A ešte ako sme sa rozprávali. Povie, čo sa jemu dneska najviac páčilo? Súťaž s tými rybičkami. No počúvajte, deti, Jankovi sa najviac páčila tá súťaž s rybičkami. Jurko príde ku mne a ešte toto dievčatko nám povie, že čo sa jej najviac páčilo dneska v škole? Jak otlačovali pečiatky. Pečiatky, ako ste otlačali, áno? A vyfarbovali, áno. No dobre. Tak, každému niečo iné, ale páči sa vám teda deti v škole?